Charlieho Klausera na tomto kanále pokrývam už nejakú dobu. A tentokrát to nebude klasický industriálny zvuk. Ideme sa tu baviť o seriáli, ktorý mu umožnil niečo viac. Hovorím konkrétne o Wayward Pines. Wayward Pines mu dalo priestor robiť niečo iné. Nie horor plný pascí, ale skôr existenčnú krízu daných postav. Aký je vlastne svet Wayward Pines? Wayward Pines nie je klasický horor. Je to príbeh o kontrole, izolácii a strate slobody. A hudba sa tomu musela prispôsobiť. Postavy majú pocit, že sú sledované a realita je falošná. A presne tak znie aj hudba. Klauser tu nepoužíva výrazné témy, nepamätáš si melódie, skôr si pamätáš pocity, ktoré v tebe tie melódie vyvolávali. Ako je tu vlastne ale hudba postavená? Hudba vo Wayward Pines je úplne minimalistická. Veľa nízkych frekvencií, pomalé opakujúce sa pulzy, zvuky, ktoré znejú skôr ako stroj, než nástroj. Čo majú v podstate podobné zoso, ale v trochu inom slova zmysle. Často ani nevieš, kedy sa tá hudba začne a kedy vlastne končí. A taký bol koniec koncov zámer. Má pôsobiť ako súčasť prostredia, toho mesta, toho tajomna, ktoré postupne hlavný hrdina odhaluje, ako niečo, čo tam vždy bolo. Prečo je tá hudba ale taká znepokojujúca, keď nejde o brutálny horor? Klauser pracuje s tým, že ľudský mozog nemá rád neistotu a takisto, že nemá rád, keď nemá kontrolu nad tým, čo sa okolo daných postav deje. Hudba ti nedáva rozuzlenie v štýle filmov. Nedáva ti ani obrovskú emóciu, ktorú máš cítiť. Len naznačuje, že tu niečo nie je v poriadku. Je to rovnaký princíp, ako má ale oveľa tichší a psychologickejší. Pokiaľ by som to mal porovnávať so, tak v je hudba oveľa agresívnejšia a mechanickejšia. Vo Wayward Pines je potláčaná, tlmená, ako keby sa snažila, aby ju nebolo počuť. Ale práve preto, k akému druhu seriálu bola vytvorená, to funguje. Je to strach, ktorý sa nehýbe, skôr len čaká. Soundtrack z Wayward Pines nie je o hudbe, ktorú si púšťaš samostatne, aj keď teda dá sa to samozrejme. Je to hudba, ktorá najviac ale funguje len vtedy, keď si uvedomíš ten samotný príbeh toho seriálu. A práve tým Charlie dokazuje to, že vie pracovať so strachom na úplne inej úrovni. Nie krikom, ale tichom.